Malý bobor ťa stále vidie. Tak vyhúlime sa. Toto je vyhúlený malý... Bobor, a my máme pro naše diváky, pro naše televizní soutěžící připravené malé překvapení. Naši súťažiaci vo Vile toho musia strašne, ale strašne veľa zjesť. A potom... A pak půjdou na kolotoč. A ten, ktorý toho na kolotoči najviac vyvracia v našej súťaži... Zvítězí, jo, a tím pádem náš český tým vlastně končí. To je nám naozaj veľmi, ale veľmi ľúto, pretože my sme si na vás a hlavne na teba, Perkeza, strašne zvykli. No jo, Pichala, bez tebe to nebude ono, ty vogo. Nie, Perkeza, bez teba to nebude ono. Ne, Pichala, bez tebe to nebude víc ono. Nie, Perkeza, bez teba to nebude viac ono. Nie. A preto druhú časť už bude uvádzať niekto, ale úplne iný. Ty jsi moc hodnej, Pichala. Perkeza, ty si úžasná. Pichal, Perza, vďaka, máme to natočené. On slinták velbou, ty vogo, kdo sem dál, prosím tě. Kreténe! Kráva. Debile. Vypatlaná sliepka. Malý bobor ťa stále vidie. Tak vyhúlime sa. Ondres, prišla pošta. Ty vogo, vždyť to slyšel, že přišla pošta, ne? Nemusíš mi to říkat furt. Ďakujem ti za tvoj názor, Ondre. Ty vogo, ja ho nemôžu ani cítiť, ty pony, ja ho nemôžu ani cítiť, ty vogo. Čo píšu? Poslali sme vám surové vajíčka. Vždy to vidím, ne, že poslali surový vajíčka, ty vogo, to sež není normálne, kýbl straček. Mlieko, zákvas, fazuľu, šošovicu a udené meso. Ty prosím ťa, toto je normální, že toto reptá, toto je, to niekto dělá doma, tohleto, ty vogo. Ombre. Urobte si z toho nejaké jedlo, veľa jedla. No. Počúvaj, Vlad. Však my budeme prdieť ako mini. Pony, ty seš tady jediné normálne, ty vogo. Ty vogo, to snad není možný, ten ulisný ksek, ty ho nemôže ani cítiť, ty vogo. Dobre, strašne sa prejedzte, potom dostanete ďalšie inštrukcie. Čo robíš, Pony? Že sa pýtaš zrovna ty, že sa pýtaš. Kvôli tebe tu musím písať 500 krát, že som oravský bulo. Vogo provokuje furt v jednom kuse, jak taký vogo. Čo? Niekoho vytáčam? No ne, ty vogo! Vyprejstne před, ty krucina od fagot. Vyprejstne před, ty krucina od fagot, neděli musíš čekat všechno 4krát! Pokoj, Ombre, pokoj. Nepočul si? Provokuješ ho zase. Ty vogo! Ja ho zabiju, ty vogo, to snad není normálne, ja vybouchnu, ty vogo! Vlad, ja keby som nemal dolámanú nohu, ja ho zabijem. Dobre si. Malý bobor ťa stále vidie. Tak vyhúlime sa. Ty vogo, ja som plný jak súd, ty vogo. Ďakujem ti za tvoj názor, Ombre. A ja musím si povoliť opasok. Na mne nemluv, ty vogo, prosím. Chalani, úloha. Teraz, keď ste sa tak dobre najedli, kolotočujte. Ten, čo najdlhší vydrží na kolotoči a zároveň najviac vyvracia, vyhráva. Máte k dispozícii kyble a váhu. Odvážte si svoju vracanicu.
Nespívej, prosím tě, jo? Nespívej! Prepáč, Ombre, prepáč. Kruci, jsem na tebe alergický, ty Bogo. Kolik máš? 9 kilov grcanice. Ty Bogo, já jenom 8. Ja len 7 kilo. Ombrez, ale to nič nie je. Ja som bol na jednom žúre a tam som dal zo seba 12 kilo. Neviem, prečo dnes len 9. Ty už nic neříkej, prosím tě, ty na mě jenom nemluv, ty vole, ty Bogo, lebo já se snad dobliju, nebo co? Já se snad dobliju! 10, první. Nechajte tak, chalani. Aj tak sa u nás na Orave v priemere bľuje najviac. 10. 10,5. Vyhral som. Ombrez, ja si aj tak myslím, že my sme v podstate víťazi všetci. We are the champions. Ty Bogo, to snad není možný, já se z něho pobliju, ale já už nemám co blej. Keby som mohol také pogrciam, ty. Ombrez. Malý bobor ťa stále vidie. Táto Jakašov prízemná, Chruňo. Táto oni nemajú hranicu, ne? Tá nemajú, Morika, nemajú hranicu. Tá premýšľam, uvažujem, tá hranica je za Michaľovcami 50 kilometrov doprava, ne? Táto jak na košickom maratóne. Ten, čo prvý príde do cieľa, ten najviac spotený. Jaj, Chruňo. Morika, mne není nejako dobre. Tá ty si zase, že žal kusajové granule. To dobre sú jak čipsy, nie? Tak čo bude mať kusaj na večeru? Tana! Tak koľko? 9 kilo. Vyhrala som, ja som zrobila 10. Kusaj večera. Táto strašne prízemná show. Oni nemajú hranicu. Monsterovci.